V tomto krátkom traileri neuvidíte týchto 28 mladých, krásnych a inteligentných študentov, našu Évike, ktorú ste si určite ani nevšimli, a tohto jedného, ktorý sa natáčania nezúčastnil. Neuvidíte ani toto schodište, ktorým prechádzame 10 krát denne 5 dní v týždni. Utrácame stovky eur za návleky, ktoré aj tak nikdy nemáme, a preto musíme sedieť bosí v učebni materinského jazyka. V tomto krátkom traileri neuvidíte zhnité lietajúce potraviny po triede, študentov, ktorí sa chodia do školy len vyspať, lavice preplnené bordelom, pozor nedávajúcich závislákov. Ďalej neuvidíte scény, ktoré nikam neposúvajú dej. Študentov, ktorí predvádzajú, v čom sú dobrí. Študentov, ktorí si len myslia, že sú dobrí v tom, čo predvádzajú. Neuvidíte ani neprofesionálne herecké výkony študentov a profesorov. Pán profesor, ale ako... Pomalšie. Akože tomu nerozumieš? To už preberáme 3. hodinu. Sadnem si doma ku knihe, otvorím, naučím sa a potom stačí pozrieť a vidíš. Nekonečné pozeranie sa na triednu knihu. Ani jej trápne vyhadzovanie cez okno. A ešte trápnejšie rituály pochovávania triednej knihy. A odnesieme to do Ginka, ne? Dobrý deň. My to našli tam v parku na zemi. Hej, najvyššie. Nechtieme. Dovidíte.
Ahoj, máte na zatvoľne. Ukladám ti Odysea Iliasa, tam odstáva trieda kniha, presne tam na tom mieste ako očka, neviem či podľa triednej, či podľa abecedy zaraďovali triednu knihu tvoji. To bude určite tvoje. To je typické pre triedu, ja ich zabijem. A už vôbec neuvidíte žiadny únos triednej knihy, pretože my si ju jednoducho vezmeme. Aj s triednou.